nás niekto uvidí. Už len malý kúsoček. Čo to má znamenať? Šťastný rodinný deň. Tak vy ste naozaj tu. Neozvali ste sa, tak som... No, ja myslela som, už mám nejaké iné plány. Jasné, že sme tu. A naplánovali sme celý deň. Úžasné, no najprv... Návšteva spa, nech vyzeráme dokonale na naše cool rodinné fotenie. To znie fajn, ale musím vám povedať... Potom uvaríme tvoje obľúbené jedlo a s vetrom v našich krídlach poletíme na spoločný piknik počas západu slnka. Ó, moje milé, je to naozaj lákavé, ale ako vravím, už mám žiaľ. Iné plány? Alfie, tie sú krásne. Alfie. Snáď nevyrušujem. Nie, dievčatá sem práve prileteli a prekvapili ma. Hej, veľký deň, veľa plánov. Vďaka za návštevu, Alfa Beetle. Mohol by si sa pridať? Aký úžasný nápad. Áno, prosím, len sa pridaj. On zmenil dnešok na katastrofu. Dievčatá, stačí. Nie, majú pravdu. Prepáčte, že som to skazil. A už radšej nebudem rušiť váš výnimočný rodinný deň. Obe ste ma dnes veľmi sklamali. Alfie sa len snažil zapadnúť medzi nás, urobiť nám radosť. My sme ti chceli pripraviť super špeciálny deň. Ale on všetko zničil. Síce väčšina z toho bola nehoda, ale aj tak... Špeciálny deň znamená deň strávený s tými, ktorých máme najradšej. Je jedno, čo robíme a či sa nám všetko podarí. Wow, chôdza je fakt pomalá. Alfa Beetle, mrzí nás to. Nemysleli sme to tak. Chceli sme, aby bolo všetko perfektné, ale... Mamin deň bude perfektný iba s tebou. Teší nás, že sa s mamou priateľíte. A my sa môžeme tiež. Ešte je čas na piknik, ak máš záujem. Bude mi cťou. Dá si niekto?